Na zasadnutí výročnej členskej schôdzi miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu, ktorá sa uskutočnila ešte 15. apríla, bol zvolený 13-členný výbor, z ktorého sa podľa stanov na prvom zasadnutí volí predseda, podpredseda, tajomník a hlavný hospodár. Prvé zasadnutie sa uskutočnilo 24. apríla. Z neho vzýšlo aj staronové vedenie. Za predsedu bol zvolený pán Marian Broniš, za podpredsedu pán Dušan Jankovič, dlhoročného tajomníka Vládka Jurkoviča som vymenil ja. Za hlavného hospodára bol opätovne zvolený Ľubo Lauš a za predsedu disciplinárnej komisie pán Gebhard Kikuš. Predsedu kontrolnej komisie si zvolí kontrolná komisia na svojom prvom zasadnutí. Nový tajomník Richard Makíš pozýva všetkých rybárov, ale aj verejnosť na tradičné rybárske preteky. Pripravujeme dvoje preteky, ako každoročne 5. mája o 8. hodine začnú rybárske preteky mládeže na vodnej nádrži Prusy, čím pozývame všetku rybárskú mládež z mesta a okolia. A 8. mája o 7. hodine ráno takisto na vodnej nádrži Prusy budú rybárske preteky dospelých. Rybárske preteky budú ukončené na práve poludnie a po zrátaní výsledných bodov budú na rybárskej bašte ohodnotení aj najúspešnejší rybári.